Milí naši zákazníci, máme tu ďalšie video z tzv. Rubriky Čo ak to nebude pasovať. Sme tu opäť. Stalo sa to, bohužiaľ, ale čo, nevadí, vyriešili sme. Volal mi zákazník asi pred 2-3 týždňami, že nám mu poslali koberčeky a že mu to voľako nepasuje. A ja hovorím, skúšali ste vymeniť predné koberčeky, šofér a spolujazdec? Samozrejme, žartujem. Že mu to vpredu relatívne pasuje, ale že vzadu, ale že vôbec. Tak som ho teda poprosil, aby nám poslal fotky z interiéru toho autička. A keď som to videl, tak som teda pochopil asi v čom je problém. A teraz sa stala chyba na mojej strane. Áno, a ja robím chyby. Čo je na tom zle? Nič. Vôbec. Opravíme. Koberčeky mali byť vyrobené pre BMW X5. Toto sme mu poslali. Vidíte, je to takéto vyvýšené. Ten tunel je veľký. Toto v žiadnom prípade do X5 v druhej rade pasovať nemôže. Toto je koberec, ktorý sme mu vyrobili ako druhý. A tu už vidíme, že ten tunel je podstatne nižší. Hej. Problém bol v tom, že som sa proste pomýlil. Do objednávkového listu som nenapísal X5, ale 5. Takže toto sú koberčeky pre 5-kový bavorák a toto pre X5.